24 Days of Rum, deň 10. Švajčiarske hodinky sú synonymom kvality, ako to je ale so švajčiarským rumom. V 10. okienku rumového kalendára 24 Days of Rum sa skrýva Banquero Copper. Pôvod Švajčiarsko. Destilácia Alembic Podstill. Zrenie neuvádza sa. 40% alkoholu. Zaujímavosť. Banquero je prvá rumová značka vyrábaná vo Švajčiarsku a používajú starý medený kotol, ktorý bol vyrobený v roku 1887. Poďme to teda ochutnať. Fíha, tá vôňa je rozhodne prekvapivá, kyslastá, trošku mladého dreva, grapefruit v chuti. Joja, toto je sladké. Na flaštičke je napísané Spirit Drink, takže som očakával, že to bude niečo sladké. Pre mňa stačila táto malá degustačná porcia. Ak 24 Days of Rum otváraš zároveň so mnou, daj mi do komentára vedieť, ako ti táto vzorka